A všetkým to som Michael a dneska som tu s ďalším dielom San Andreaska, ale túto misiu ste už videli, takže what the fuck is happening here? Aby som vám vysvetlil, túto misiu ste síce videli, ale z nejakého dôvodu som si neuložil hru v poslednej po tejto misii, čo som spravil proste pri minulý diel, piatkový diel. Takže absolútne netuším, čo sa stalo, no nevadí, my máme čas, my si natočíme toto, nebude toto odvysielané ako normálna epizóda, keby sa v nej stalo niečo zaujímavého, tak ju raz niekedy možno odvysielam, ale dneska určite nie, takže už vieme, čo robíme proste, no a musíme to spraviť zas. Sorry. Takže, toto sme už všetko videli, proste natáčam to, keby sa stalo niečo zaujímavého iba. No. Raz, dva, raz, dva. Mic check, raz, dva, raz, dva. Prečo nie, keď už to robíme 25. krát. O, jaká pekná dáma. OK. Jaká pekná žena. No. Aj tak by som radšej obrábal jej stromček na zahradke. No a hľadáme, čo sa tu nadeje proste. Hľadáme, kedy dojde za nami ten DA. Aby sme ho nastražili, že vlastne niekoho on podporuje s drogami, alebo čo? To už všetko poznáme. Stúj poblíž parkovacího místa. Stojím. A už je tu. Takže nech sa páči, odparkujte, pane. Poďte, poďte, poďte. Get the fuck out of here. Hej, Parker? Ja nie som Parker, ja som CJ. No. Takže toto neboli zase také zložité misie, keď som sa pri nich dosť vytrolil. Neviem ani, kedy som si to ukladal. Túto misiu sme tuším prešli a potom sme išli už na tie ďalšie, že? Takže možno to bude aj súčasťou vlastne dnešného Let's Play, pokiaľ to bude vážne len táto misia. Už si nepamätám, či sme za ňou niečo ešte prechádzali. Takže poďme na to. Oh, God. Táto misia môže vás vytroliť poriadne, ako som hovoril, proste niektorý z tých valejov môže byť zrazený proste kedykoľvek, v akýkoľvek čas. No. A sme tu. Opravíme autíčko, nahodíme tam tú trávu proste a ideme naspäť. Takže není to zas také zložité. No. Oh God. Posraté taxíky, uhni. Ja radšej idem po chodníkoch, tam je to bezpečnejšie. Oh, hore sú nejaké autá. Dobre. Ide nám to v pohode, dneska ani nefailím tak strašne. Tento sa dúfam nerozbehne, že nedostane hneď zelenú. Dobre, nedostal hneď zelenú. A ja musím ísť tu na opatrenie, lebo tu nás si môžete poškodiť narazník o to, že škrknete ho o zem. Takže ešte opatrnejšie je tu, lebo tu je to úplne najhoršie. Ten motorkár nech neurobi nejakú hovadinu. A už len zaparkovať auto a sme hotoví. Takže super. Super. Toto sa nám podarilo, berme rovno nejaké autíčko. Pozrite, čo tento robí. Ja sa bojím, že keď pustím to auto, tak on nadabúra do hen toho auta a zruší mi misiu. Nech to nesranduje ani. No. A znovu ten krásny glitch, ktorý sme mali, myslím, že na konci minulej misie. A to je to, že zbúrame tento oný, túto lampu. A rovno proste zoberieme ten telefonát a opreme sa o vzduch. No. Áno, toto bol koniec minulého dielu, takže budeme pokračovať aj s touto misiou, pretože sa mi konečne podarilo pekne na prvýkrát. Bez problémov a aspoň budete mať trošičku dlhšiu túto epizódu. No. No. He's got half of Mexico in here. There's 2 tons of Mary here. Dobre. But I've never seen. How could it be? A bitch slap. Blesk. OK. Takže levitujúci CJ a my môžeme pokračovať v našej epizóde. Takže ja vás ešte raz uvítam, vítajte všetci a dneska ideme prechádzať znovu naše úžasné San Andreasko. Dostaneme telefonát. No. Dostaneme náš telefonátik, zoberieme si nejaké autíčko. Dobre, každý pondelok až piatok, pondelok a piatok môžeme skúsiť proste tu na, neviem čo, asi toto, myslia.
Takže môžeme si zarábať tým peniažky, čo je fajn, a ja si dám rádio, ktoré som hľadal už dlho, dlho, predlho a myslel som, že to bolo K-Rose a on vám to je K-Dust. To je moje obľúbené rádio v tejto hre. Takže moc ste sa nezhodli na tom, ktoré rádio chcete počúvať, tak budem to trošičku rotovať medzi Rádio X, K-Dust, SFUR, Sen, Firo, ale tieto. Takže ideme na to. Ja si už pre istotu teraz uložím hru. Dobre. Takže ideme uložiť hru. A ideme od spodu ukladať tentokrát. Dobre. A pozrieme sa, čo nám dá teraz za misiu. Deconstruction. Takže s týmto sme mali my vlastne začínať dneska. Takže. Hey, homies. What up, Carl? What the fuck is going on? Do I look like a hooker to you? What? Those assholes keep saying shit to me. Who said this to you? OK. Raketomet máme, to je podstatné. Máme ho zčítovať, ale mali by sme ho aj z predchádzajúcich misií. Už si nebáme tam presne, z ktorých myslím, že by sme ho aj niekde vyzdvihli. Proste to je jedno, neriešte to. Raketomet máme a ukážem vám vlastne najjednoduchší spôsob, ako rozbiť tieto baráčiky proste. Ide tu o to. Keď ten baráčik má vedľa seba vzadu tie dva červené barely dokážu zničiť tú Unimo bunku. Jeden nie. Takže keď máte jeden, potrebujete inú explóziu, tým pádom potrebujete raketomet, proste, takže stredíte jednu raketu proste. Tá vybuchne, odpalia aj ten barel, ten tiež vybuchne a odpalí to tú blbosť. Takže. Ja si idem tam dobehnúť, no škoda, že musím bežať s týmto, no budem bežať s granátmi radšej, lebo to mám len o jeden scroll vyššie. Takže, ako vidíte, dáme si snajperku a odpálime hento a to odpáli vlastne hentú blbosť. Teraz si dáme raketomet a odpálime toto, to vybuchne celé, teraz nastúpime do tejto hovadiny. Oh shit. Teraz nastúpime do tejto hovadiny a ideme búrať tieto hovadinky tiež, takže prvá a druhá a tretia a tam sú dva barely, ako vidíte, takže si znovu vyberem tú snajperku a odpalím tie barely, ktoré odpalia hento všetko proste a ja dostanem teraz ďalšiu polku misie. Tu je niekto na záchode a my ho ideme navštíviť. Dobre, takže poďme na to. Holy crap, I didn't see nothing. Jaký pozera. Dobre, a my ho máme pohržbiť, alebo proste ho vlastne zasypať betónom proste v tej jame aj s tým jeho záchodíkom. Takže ja sa idem sem zase nastúpiť a ideme si to obísť proste tadeto. A vlastne ho tam zbuldozovať, dobuldozorovať ho tam proste, takže takto. Shit, ale šoferuje sa to strašne. Aby som sa vám priznal a henten teraz do mňa so mnou dobre vydrbe určite. OK, tak ja si to idem podpoťahovať po celom Samfieru asi. OK. Teraz si vystúpime. Obídeme milión týchto idiotov a ideme pre betónové autíčko a s betónovým autíčkom si zastaneme na červenom markeri a sme hotoví, takže... Takže nech sa páči proste, toto dostanete, keď budete o mojej sestre rozprávať sračky, žiadnu nemám. Keď budete o mojom počítači rozprávať sračky, to je moja najbližšia rodina de facto. Dobre, takže, toľko na túto misiu. Super easy, čo? My si uložíme teraz hru, pretože idem robiť misiu, ktorá je dosť na hovno, pretože budeme musieť veľa cestovať a cestujeme s najhorším autom v tejto hre, takže asi tak. Uložili sme si hru a ideme si zobrať misiu. Shit, preskočíme telefonát. Alebo nie. Jethro! To je jeden z tých typkov, čo tuším pre nás robí. Hej. What is your point, Jethro? No point, man, no point. Just that there's an advanced driving school, like, just up the road from the garage, man. Like in Doherty. Driving school? Man, exactly what you trying to say, man? Nothing, man, nothing. That's Wayne's idea. I think you know. Cool and shit. I better go, CJ. I'll see you later. Jaká urážka, že chod do autoškoly. Fuck, no. Okay. Shit.
We gotta find out who's supplying those cats. Okay. Keep your mind on. I picked them up at the Mulholland intersection, and I'm trailing them now. Okay, I'm coming to meet you. Better make it fast, Tom. These boys are hanging around. No, takže my si zoberieme nejaké autíčko, toto vyzerá rýchlejšie a ideme na dobrý druhý kus sveta, San Andreas sveta. Takže najkratšia cesta je použiť aj loď a v tejto misii je dosť ťažké šoferovanie toho auta, lebo my budeme šoferovať Cezarové auto. A neviem, či s tým chcú naznačiť, že Cezar je dobrý šofer, ale jeho auto sa šoferuje totálne otrasne. To na maličkom jumpe proste prevrátite auto, však uvidíte proste, určite s tým bude mať sám problémy. Preto som si uložil tú hru, keby to failneme, aby som si to rovno mohol načítať proste a znovu sa tam pokúsiť dostať. Takže ako vidíte, proste dostávame sa tam tadeto. Pekne tu na dole z kopčeka, okolo pána policajta, okolo zo pár ľudí a sem. Ako vidíte, dole máme loďku, my si vyskočíme na auto, alebo nie, preskočíme rovno toto. Dobre, na lodičku a nasadneme do lodičky a môžeme pekne odšoferovať tam, kam potrebujeme. Takže ideme za tým modrým markerom na našom radare, kde mám key dust. No. Takže my ideme vlastne stále za tým modrým markerom. Tu sa odbočuje už, tuším. Áno. Takže budeme šoferovať vlastne. Toto nás dovede vodou až ku tomu Cezarovi a potom ešte s Cezarom pôjdeme okolo Mountain Creek proste a tam pod to mestečko pri Mountain Creek. Myslím, že sa volá tak tá hora najvyššia vlastne v San Andreasku. Mount Creek alebo Mountain Creek alebo neviem presne ako sa to volá. Takže. Dobrá hudbička, pokračujeme ďalej, pohoda, plavba, stretávame iné loďky. Hento bol tuším Dexter na tej loďke. Oga, Dexter, bože môj, ja som tak strašne zamilovaný do tej série Dexter teraz, oga. No ako vidíte, proste on už je tuná. Tam už uvidíte aj jeho auto, tam ten modrý marker. Takže my si vystúpime, vyskočíme z loďky a bežíme za ním, takže poďme na to. A s ním budeme šoferovať cez polku sveta. Už viem presne trasu, kadiaľ máme ísť proste, takže pohoda. No, nastupuj. Nehal som mu otvorené dvere, to necháte tak, že stlačíte shift počas nastupovania. Bože, to je strašné auto. To je strašné auto a teraz ideme na YOLO Jump. Čo je YOLO Jump? Uvidíte za sekundu. Takže... You only live once! Oh fuck. Oh god, prežil som to. Oh. Proste toto je jump, ktorý vám dokáže úplne zmasiť auto, proste je to strašne riskantné a stačí to len obísť dole a není to ani o tak pomalšie. Ale vyzerá to cool. No. Takže YOLO Jump sa nám podaril, proste my teraz touto cestičkou, peknučkou okolo nejakých statkov a farm a týchto vecí prechádzame. Teraz cez cestu, prosím, nikto mi sem neskrište cestu. A teraz hore do kopca, na ktorom sa môžeme obrátiť na strechu, jedna radosť. Svetlá máme v prdeli, čo je veľmi dobré, pretože ideme najtmavším mestom San Andreaska. Poviem vám tak, vy nič nevidíte? Ani ja. Absolútne nič. Hen tam to vidím, no... O, konečne vidíme koniec, proste najtmavšie miesto v tejto hre. A teraz vyjdeme odtiaľto preč, okolo farmy našeho typka, kde sme podpalovali trávu, jak si pamätáte v minulej epizóde. Teraz odbočíme sem, dobre, super. A ideme už správne, no, brzdí, toto je strašná časť proste tohoto šoferovania. Ako vidíte, proste samý kopec v takomto štítnom aute. Ja sa čudujem, že som to ešte neprevrátil, dneska sa mi šoferuje dobre, však ste to videli aj na tej nultej misii, ktorú sme vlastne prechádzať nemali. Takže poďme na to, uhni, oh god. Šmik to dostane tak strašne jednoducho, na hrboloch sa to úplne zblázni, oh god. Ešte škrkneme, policajta, no sranda. No a už sme tu, toto je Mountain Creek a hentam je to malé mestečko pod ním. Oh god. Oh god. Oh. Všetci bohovia stoja pri mne pri tomto dieli dneska, ako pozerám. No a už sme na mieste. Takže super. OK. Dobre sme zmasili to auto, ale dostali sme sa na korektné miesto. Takže môžeme vystúpiť a teraz ideme sem hore na striežku a ideme sa pozerať na celku zaujímavé stretnutie. Bude to stretnutie ufoncov? Nie, bude to stretnutie zasraných mafiánov, takže sa poďme pozerať proste, čo sa deje a kto všetko sem príde. Nech sa páči. Toto auto poznáme.
Niekto z vás si ho aj zamiloval, lebo je to nejaká V6-ka. Prichádza ďalšie auto, kto je toto? To netušíme. To je T-Bone Mendez. Neviem, odkiaľ to meno viem. Všetci idú na one, na Hub Burger. OK. To autíčko je zaujímavé. No. Takže ako vidíte, niečo podozrivé sa tu deje. Nejaké gengy sa spájajú proste a niečo veľmi, veľmi zvláštne sa tu deje. Rozhodne, čo sme videli v tejto misii. No a tým pádom my sme vlastne ukončili túto misiu. Ešte sa trošičku porozprávame. A toto nenávidím na týchto misiách, že vás to nechá uprostred ničoho a že sa musíte vrácať naspäť. Ale už tá cesta nebude taká dlhá, takže... Rešpekt sme dostali a teraz nejaké autíčko. Vzadu vidím nejakú motorku, tu si zoberiem. Shit, tu by som chcel. Nevadí, zoberme si túto. Ja som stlačil F-ko, prečo na neho nevyskočil? Fuck off. You okay? I hope not. Takže ideme na to, máme tu nejakú divnú hudbu, dáme si zase moje obľúbené KIDUST! Dust to dust. No, takže ideme na to, sme už na tej naspäť cestičke, proste ktorú sme prišli, ale pôjdeme trošičku inou cestou naspäť, pretože je tu kratšia cesta do San Fiera. Sakra, ja mám chuť toho Sancheza si zobrať, keď pôjde ešte raz okolo mňa. No, a my ideme sem doľava. A úplne doľava. Netrúb. Zatrúb. Nezatrúby. Tak zatrúbim ja vám. Lebo ja som trúbka. Dobre, takže ideme na to. A už sme vlastne na ceste do San Andreaska. Proste toto nás priviedie až ku našim garážam. Oh god. Oh god. Oh god. Oh god. Dobre, teraz si prejdeme do protismeru, pretože čoskoro pôjdeme odtiaľto dole. Oh god. Už som mal byť dole, nie? Nie, až teraz. Dobre. Takže, dneska mi to šoferovanie sakramentsky ide. A ja som si není istý, či máme zobrať túto misiu. Sorry. Takže ja si to uložím tretie od spodu. A pozrieme sa, čo je to za misiu. Jeezy, toto je tá misia, ktorú máme prejsť. To je Woozy mu, či Woozy... Woozy proste. What's up, Woozy? Woozy? Hento čo je? Biela verzia Karla? OK. Why don't you go take a look? These guys? Yeah. They're the Loco Syndicate. They're pretty big time, I think. Don't have any dealings with them. We don't touch blow. Now this guy runs things. I don't know his name. This guy is T-Bone Mendez. He's the muscle. And who's that guy? That's Jizzy B. Jizzy B. He's the biggest pimp in town. He helps set up the deals. You know, concierge. Možno by mi mohol dodať nejaké stromy. Ak viete, na čo myslím. Oh, Jizzy? Jizzy runs the Pleasure Domes Club in that old fortress under the Gant Bridge. OK, mám taký pocit, že toto bude 18 plus epizóda. Don't be a stranger. Alright. Dobre, takže poďme na to. Motorku tu mám, super, takže poďme na to. Toto je taká zložitejšia misia, lebo ideme vlastne robiť prvú misiu pre Jizzyho. Takže musíme ísť za Jizzym, ktorý je na druhom konci mesta pod veľkým červeným mostom. OK. Takže ideme, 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 ja vám skúsim spraviť fancy jump. Alebo sa fancy vydrbem. Tak som sa fancy vydrbal. Ale možno ešte chytím motorku. Tak nie.
Dá sa to tam skočiť proste, ale musel by som mať biking skill na maxime, aby som dokázal počas rýchlosti zdvíhať zadné kolesa na tej motorke. Proste na zadnej ju postaviť proste, ako vidíte, proste teraz mu to trvá. Pozrite, teraz začnem ťahať dozadu a nedokáže to proste ani. Oh god. Také sabotáže tu dostávam dneska, ako pozerám, ale dobre šoferujem dneska. Tá káva má na mňa asi dobrý vplyv. Dobre, dobre, dobre. Toto bolo fancy. OK, super, takže sme ho ju pekne zapichli v celku a ideme na to a ideme sa spoznámiť s Jizzym. A nepozerajte sa, pokiaľ máte 18. Zakrite si oči. Fakt, pozerajte sa na mňa. Alebo sa na mňa rečo, teraz nepozerajte. Dobre. Kockaté prsia, kto by po takom niečom netužil? Jak z dreva! Oh god, tam vzadu, what the fuck? Práve som je videla žena, tie vnúčata. Dobre. Say what? Say what? For a guy like me, to work for. A guy like Jizzy B? Well, now that you mention it, I do have a slack problem. Something a little dumb muscle like yourself might be able to fix. Oh god. I'm intellectual. I will fuck you up. Bitches. Y'all walk bitches. Jaké oslovenie bitches. Ja vás začnem tak oslovať, to by ste ma asi zabili, čo? What's up bitches? Dneska sme tu s ďalším dielom San Andreaska a budeme hrať nejaké zo pár misií, čo som si pre vás pripravil, vy štetky zasrané a ideme na to, no. Takže. Oh god. OK. No problem. I'm a player partner now, Jizzy. Dobre. O bože, jaký svalovec hen tam. Pff, má nejakú operáciu tváre, alebo čo, taký nejaký divný oni má. OK. Dabovanie v tejto hre, no. Dobre, takže máme odviezť nejakú jeho, nejakého zlatíčko. Určite bude mať úžasný rozhovor zase s nami. And may I rest my hand in your lap? Maybe. OK. Škoda, že vám to preložili v tej španielskej verzii, to je oveľa krajšie proste, lebo ona vám tam nenadáva, ona vám tam hovorí po španielsky všetky nadávky, takže je to také ako menej nadávajúce, ale ako keď preložené, to je správne, no. Takže ideme ju odviesť, kam potrebuje, de facto nám ukázala, že je poriadna štetka. A hotelík je hneď tu nás za rohom, takže už sme skoro tam. Dneska som mal iba jednu jedinú buračku, alebo dve. Dobre. OK. No. Dobre, takže ideme vlastne za... Toto je taká blbá časť proste toho oného. Ja ho môžem zraziť, ale nesmiem zraziť ju, ale oni stojí rovno vedľa seba. Takže ja môžem celú misiu failnúť na tomto, takže sa nenahnevajte na mňa, ak sa mi to podarí. Pretože není to zrovna najjednoduchšie s týmto autom zastaviť, ako vidíte. Takto sa brzdí lepšie, keď držím aj space, aj zadnú šípku, takže budem sa snažiť ho zraziť iba jeho a nie ju. Bojím sa. OK, tá lampa bola trošičku tvrdšia, než som si myslel a ideme na to. On je hneď tam pri tom baraku, tam vzadu, toto tu na... No, hen tam ho už vidíte. On je v tom šedom kabátu. Fuck. OK, nepriestrelný pimp. Nástup spadky do pasákového auta. Mohol som ho zraziť, ale ako ste videli, šiel som príliš pomaly a on išiel za ňu. Hey.
Did I say I was worried? Insecure? No, I did not. I'm just worried about getting around all my women. OK, niekto má malý penis a potrebuje ukazovať, kto má svaly. Tak asi ten penis taký veľký nebude, keď má toľko štetiek. Dobre, a teraz ideme zachrániť nejakú devku. Dobre, poďme na to. Ako pesničko si tam mýlim potom. No. Toto je štýlová misia, pretože zabijete dvoch ľudí jedným nárazom. Ako vidíte, hen tam pri tom aute stojí jeden týpek a hneď za tým autom stojí druhý týpek, takže ja sa budem snažiť ich zraziť tak, aby som narazil do obojeho. A shit! OK, tak tá si ide ešte do neho kopať, chuďatko, tá si toho musela prežiť zase. No. Dobre, takže ideme naspäť do hotela. Na toto potrebujeme rakety proste z čo máme už vlastne z predchádzacej misie. Sme videli, že sme ich tam mali 9 a použili sme ich tuším iba jednu. Takže ideme, nájdeme ju a odstrelíme ju aj z limuzínou aj s jej doprovodom. Špatná odbočka, takto. No. To bude vlastne záver tejto misie. Takže, poďme na to, rýchlo to ukončíme. Ja sa s vami ale už začnem aj pomaličky lúčiť, takže subscribujte, ak ste noví, ak ste starí, viete, že vás mám rád a že ste najlepší. Lajkujte videjko, nezabudnite, ak sa vám páčilo, ho naozaj lajkujte. Pokiaľ sa vám nepáčilo, kľudne ho dislajkujte proste, alebo dislajkujte videa hneď potom, čo ho nauploadujem, lebo ma nemáte radi proste, ale na to vám seriem. A vôbec ma to netrápi. Takže, asi toľko, tu nás sme prišli práve na túto časť. A teraz nájdeme a ideme záver tejto misie. Ako vidíte, tu sú. Oh god. OK. Snejak farár z Kubrej. Kubra je dedina, v ktorej som chodil na základku. Dedina, mestská časť, no. Dedinská mestská časť. Takže my to obehneme celé. Zabrzdíme si, vystúpime si, vytiahneme si raketomet. A dovidenia, dovidenia, dovidenia. I will fuck you all up. No. Hotovo, nastupujeme, odchádzame. OK. Dobre. Takže máme celku silného spojenca ďalšieho, ale máme dve hviezdičky, ktorých sa ešte musíme zbaviť, takže až teraz som sa mohol s vami začať lúčiť, pretože my si ideme kúpiť ešte jeden barák, lebo máme 25 tácov a budeme mať na jeden baráčik, čo tu na je kúsok. Nepamätám si už ale presne kde. Shit. Ktorý to barák mám vlastne kúpiť. OK. Lampa. Je to barák niekde v čínskej štvrti. Čínska štvrť je týmto smerom. Áno, tu na keby som vyšiel hore, tak ju nájdem, ale ja pôjdem tadeto. Takže ideme kúpiť jeden baráčik. Jo, tu na tom správne. A není to ten, čo vidíme na radare, ale je to až ten, čo bude za týmto kopcom smerom dole kopcom proste. Fuck. Bastardi. Takže tadeto. A tady to. A sme tu. Takže poďme na to, zabrzdíme 20 000, ako vidíte. To máme, kúpime baráčik. To nám zruší oné. Políciu a ideme si uložiť hru a my sa uvidíme zajtra samozrejme od tejto časti proste ďalej. A budeme prechádzať ďalej túto úžasnú hru, na ktorej sa toľko zabávam a vlastne prechádzame prvýkrát, takže ja si to uložím ako úplne poslednú misiu, nech to zajtra nemusím zbytočne hľadať. Ja vám ďakujem všetkým za pozornosť, hovoril som, subscribeujte, ak ste noví, ak ste starí, ďakujem vám moc, lajkujte, dislajkujte, robte si čo chcete s tými tlačítkami, sú to tlačítka vo vašom počítači, na vašej obrazovke.
A ja sa tu s vami zase uvidím. Dúfam, že už na čas zajtra okolo 12:00 so San Andreaskom a okolo 14:30 z World of Tanks. Sem tam medzi týždňom nájdeme ešte nejaké WTF is, proste novú sériu, ktorú ste videli v sobotu a v dneska o 3:00 ráno, alebo kedy som to publikoval. Čeknite tie staré epizódy a ja sa s vami lúčim. Majte sa. Peace.